Je dobre, keď sa s cestom aj porozprávam. Občas sa ja porozprávam, napríklad aj s paradajkou. Keby sa dnes Žanetke niečo nepodarilo, aj tak ju milujem. Kritiku znášam horšie, lebo chcem byť vždy perfektná a dokonalá a neserte ma. Mne tam vadí staranecký pach. Však som žiadneho spradlavého deda do štrudle nedala. Keď si cukrárka, s týmto na mňa nechoď. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.